Teraz nastúpime na modrú, pôjdeme s ňou na slot. Zo slotu pôjdeme na Paddington, kde nastúpime na hnedú. S ňou pôjdeme na Harrow and Welton a odtiaľ pôjdeme oranžovou na Watford Junction. Po hodinovej jazde vlakom do filmových štúdií spoločnosti Warner Bros., v ktorých sú celé sety z Harryho Pottera, sme zistili, že prehliadky týchto štúdií sú už na niekoľko týždňov vypredané, takže sa musíme vrátiť. Belmont, Banstead and Epsom Downs. Mind the gap between the train and the platform. Mind the gap. Nachádzame sa na nástupišti, kde aj sám Harry Potter blúdil rovnako ako my, kým nenašiel to správne nástupište, ktoré sa nachádza priamo tam. I'd like to be under the sea in an octopus's garden in the shade. He'd let us in, knows where we've been in his octopus's garden in the shade. I'd ask my friends to come and see an octopus's garden with me. Sme na South Bank Book Fairy, alebo čo má byť, akože búza kníh, alebo čo, a môže to byť všetko zbalené, lebo nechcú naše peniaze. Hide away beneath the waves. Resting our heads. Sme pri Twinings shope, ktorý je dnes v sobotu otvorený iba do 5. večer, takže sme ho zmeškali zase raz. A čo ešte? To všetko. Under the sea, in an octopus's garden, in the shade.